Takže ja zdravím, ja som Slime a vedľa mňa sedí. Ahojte, ja som Dencer. No, dobre, no. A vítajte pri našom prvom parte na Let's Play z Minecraftu s názvom Robíme hovadiny v kreatíve, takže... Čaute. Takže tak. Dobre. Takže ideme to tu poriadne rozbuchať, keďže sme rozbuchali asi... Polovicu sveta. asi 4 väznice, ale nevadí. To nám to nevadí. To tým väzničanom vadí. Dokonca 3 vesničani prežili. No potom boli usmrtení na smrť. Usmrtení na smrť. No vidíš, aký sú na kapo. Ťažký kapo. Aha, OK. Nevšimajte si ten modus, hej. To je Slimeov počítač. To není môj počítač, hej, čo na mňa, vieš, moje všetko. Papa je Zavolám na teba policiu. Ne! Zavolám na teba to tých URL Minecraftu proti cheatorovú organizáciu. Aj karamba. No dobre, no. Už to môžeš rozbuchať. Nie, nemôžem. Počkaj ešte. Budete vidieť malý lak. Možno. Možno väčší. Ešte počkať. What the fuck, more, ešte tam... Ako vidíte, aj TNTčka sme dali úplne k bedrocku. Modili sme sa. Pre zaujímavosť. Preto sa to asi volá, že... Robíme hovadiny. Kreatívne, no. No dobre, takže TNTčka, poďte zlatička, pekný, krásne, TNTčkované, čo to stejné, čo to... Nevidíš, tam je to na to. Dobre, a... Čo znamená? Dynamit. Dobre, a chcem vám povedať ešte, že dlho nebolo video, tak sa môžete tešiť z Let's Play na Minecraft, pretože... Som späť. Presne, I'm back, bitches, adios. Bam! Čaute, tu je Goga. Kopíruj! Debil. Kopíruješ, Goga? Kopíruješ! Ne, toto je kopírovanie. Hruška! Nie. Dobre, no ticho buď. To bol môj zajac, hej? Hej, on má zajaca, viete, a žere mu ucho. Práve teraz. A si spieva, že hruška, viete, no to je bežné u zajaca si spievať, že takého hruška, no čo. No však. Aj sú bežné pre zajaca pozerať, čo, no. No presne. Zajac. Dobre, no už by sme to mohli odpaliť, počkajte. Menší lak. Predám túto... Počkaj, postavím ti oltár. Ďakujem. Oltár. Nenormálny. Dobre, no. Máš tu česť, Dencer. Ďakujem. Počkať, že by to bolo napínavé. Do prdele s tým. Malý lak, za 3, 2, 1, teraz. Není. Kde sú lagy? Parada. Dobre, tak sú. A nenačítané čanky. What the fuck? Aha. No, takže... Nejdeme sa tu presťahovať. Dio! Diamanty. Ne. Už nie sú. Creeper. Bucho. Natáčal už niekto vôbec, že robíme blbosti v kreatíve? Nejaké také videjko? Pretože. Ja som sa to rozhodol, lebo som nechcel furt kopírovať, ja neviem čo, Skyblock a neviem jaké debiliny, tak som si vymyslel túto sériu. Robíme debiliny. Slime, či Dencer s tým súhlasil. Takže som bol presvedčil. What the fuck? What? No poď počkať. Nemáš tu enchanting? Počkaj, kde je enchanting? Počkaj, Neenchantuj to. To bude zase trvať. Na 3 krát nedú. What the fuck? Hopa. Čo? Malo mi vypadnúť geniálne. Aha.
Fú. Dochni. No. Tak nie, tak som to myslel, ale... Dobre, tak počkať teraz. Prečo dávaš dispendery, čo to je? Uvidíš. Mám taký nápad. A to sme ešte nezničili. Počkať. Mám taký nápad. Hustý, ty máš nápad. Chápete to? On má nápad. Dobre. Wow. Počkať, tu dám húpry. Pekne krásne húpry. A tečka do toho. Nie, počkaj. Kde je toto? Čo to? Tak. Nemohol by si ich tam normálne vložiť? Nie. Počkať. Tak. Logik Slime vám ukazuje, jak mu to myslí. Ale nie. Ja si myslím. Tak. Víš, znova myslíš. Tak. Jak dlho môžeme natáčať? Neviem. Dlho. A jak dlho natáčame? Neviem. Dlho. Počkať, pozriem sa na niečo, lebo... Počkaj. Dobre, takže to je v pohode. To sa nič nestalo, hej, to som akože nevypínal, to nič, to nebolo. Presne, Dobre. dobre. Teraz uvidíte, čo budem stvárať za debiliny. Nebude to bohvie čo, hej, ale to... Zvykajte si na to, že toto video bude iba o debilinách. Alebo tieto videá budú iba o debilinách. Hej, presne. Takže žiadne komenty, že je to debilina, keď to debilina má byť. Jasné? Tie komenty si tam nechajte. Like to vidí, jo, ty vole. Copyright! Držu to. No takže, naťaháme si sem Redstone. 3, 4, 5, 6, 7, 8, počkať. Profík. Dočiahne? Redstone. Viem o tom, že tam musíš dať repeatere, či čo to je. Tu na repeatere, tu na redstone. Takže ty ma nepochopíš. Bože, počkať. Tento diel bude hlavne o failovaní. Nie, počkaj. What do you do? Počkaj, tak. To vystrelilo! Hustý. Všetky vystrelili? Asi. Hej. Počkaj, to vystrelilo? Nie, všetky nie. Nie, to nevystrelilo. Počkaj, Ktoré nevystrelilo? Len sa pozri. ja viem, ktoré nevystrelili. Ty vogo. My sme ale múdri. To je ironia. Ty vole. What the fuck is that? Všetky vystrelili. Shit. Paráda. A teraz Spawn zombie. Nie, villagers. dáme si tu poprvé pímeno. Počkať, nie. Cave spider. Nejaké spiderov. Počkať. Zombíkov. Ty už tu máš lody. Skeleto. Aha. Creeperov. Čo? Však to ti buchne, ty debil. Tak. No, takže tak. Čaute! Dobre, takže nejaký vytrvalý tento debilko tu bude. Paráda. Villagers? Zombie villager. Paráda. Slime. Je tu slime. Zdrav, bratu. Čo robíš, žen? Ja som slime, hej, takže čo to akože... Čaute, bratia. Dobre. Jak to skáče. Počkaj, urobíme si nejaký výklenok. My sme sa na to mohli... Mohol si to urobiť zo skla, logik. Počkaj, dosiahne ešte redstone. Ja si tu dám... Tu je... Áno, dosiahne. Jop.
Takže budeme tu a pri zasadnutí budeme pozerať. Máš páku v ruke. Jaké faily. Takže, video má nový názov. Failujeme so slajmom. Dobre. Však už dobre. Opa, jeden skeleton sa tu vybugoval sa tu. Radil by som ti to TNTčko dať hneď. A namiesto toho si tam dať... Dobre. Jak to tam schytávajú. A na čo si to nadáva to ten... Ja, na tej šipy. To by vyzeralo ako dzila XP farma. Jak to? Počkaj, skúsi si typnúť, že už niekde nie sú šipy. To bude dosť. What? Akože... Logika. Nedal si tam náhodou 2 staky? Nie. Dobre. Koľko šipov máš v invente? Challenge? Veľa! Tak stakov. A on má enchantnutý luk. Musí zemžiť. Kosti. Toto ty nikdy neukážeš. Copyright. No už som akože vyhodil, hej, dobre. Daj do dispenzeru vajco niečoho. Nech je sám. Vidíš, dobrý nápad, počkaj. Dobrý nápad. Ale najprv to tých debilkov vyzabijam. Fú. To si tam zombíci. Matrix zmení. Aha, dobre, počkaj, tak tu dám šipy. Počkať. Pivo, šíp a luk. Failujeme so slime. Tralala. Debilko mi zdrhol. Tralala. Lolololololololol. No, zochtite! Debili, zdechnite. Musíme všetko vystrávať, úplne všetko. A potom to tam všetko nahádzať späť, ne? Možná. Tam je koľko šipov, ty kokos? A ja serem na to. Počkaj, kde to boli šipy? Ešte tu. Ja to môžem nasať. Tak, počkať. Teraz to urobíme tak. Lípla. Tak. Ospravedlňujem sa, že nemám tu many items. Nie som cheater. Aha. Okay. Počkať. Skeletonu. Na. Oh yeah. On má zachvaty spievania. Počkaj, tu dúfam. What the fuck? Nie, ešte... Dobre, tak. Bojú si to, počkať. Vieš, kaž na to, povyhadzuj tu. Boze. Počkaj, teraz do ktorého sa to hodí? No, neviem. Do toho, dobre? Neviem. Wow, vyšlo ti to. Jaký som ja dobrý, no pozerajte teraz. Chain Armorec. Nechaj tak, spawnuj. Ježiši. Koľko mečov vytrča? Až 3. Znamiek si tam a ukáž, že Dobre, takže toto urobíme takto, že tak. Povyhazuj na nich eliky, tých logí. Ja, vidíš, dobrý nápad, počkaj. Víte, aký ja som dneska nápadivý? Version of Poison. Juj, tak vy zomriete. Nie, to nie poison, to musí byť. Sorry.
Darkness. Weakness, počkaj, nie weakness. To je... Instant damage tam daj. Kde, ale počkaj, do ryti, kde to je? Počkaj, toto bude sa vám dá, to bude sa vám dá, počkaj. Ja som to delal. Nie slowness. Kde je invisibility? Toto je dobré. Koľky to majú brnenia? Si, páno. Beka. Gasti. Dobre, a teraz počkať. Healing. Herling. Bože, no herling. Instant damage. Čo to je slime ball? Kdo má full to brnko? A on. To sú házli. Však im to nič neuberá. Môže mu srať. Čakaj, mám nič. To je tečka dávaj okolo. Á, počkaj. Nie, ja som to nechcel tak, počkaj. Vydržte chvíľu, hej. Šáci, nie. Nechcem, aby tu bolo slnko. Debilkovia. Však si, oni nezdochli, svine. Juj, tá ty zomreš. Teraz to budem musieť urobiť, takže tak. Aha. Slime profesionálny staviteľ. Znáte slajma. Nechaj to tak a poďme dať inde robiť nejaké iné hovadiny. Dobre, takže tak. Hovadiny. Dobre. Keby nikto nevedel, akože, jak sa to tak pokladá, tam musíte si podržať shift, hej. Keby takto nevedel, pre istotu. Ale ľavou sa ten tečko nedá zapaliť, takže to nemáš. To nič, pozri. To ešte vedľa lavy a nič. Epic. Dobre, to bolo Pre dobré. tých, ktorí to nevedeli. Fú. Kde si debil? Budeš mať tu česť, Áno. dancer. No, takže. 3. Nevidno mi ruku. Čo robíš? Počkaj. Toto. Oh yeah, haha. Z našeho minulého zábaviska sa stalo burdanisko. Glowstone. Počkaj, mám nápad, počkaj. Netrafím sa, ja viem. Wow. Nie, ja nechcem padať dole, hej. Wow. Aj tak sa netrafíš. Wow. Netrafíš. Ty hajzlat. Nie. Čaute. Nie, bože, počkaj, zle. Počkaj, daj tú dedinu. Počkaj, to bolo na... Hej, O, tu je dedina, dobre. naša dedinka. Takže tu je tá prvá dedina, čo sme zničili, akože... Ako botnica tu len tak. Dobre. Češtička na torte. Toto. Počkaj. Knižnica. Dáme... Máš kapslu. Ešte raz. Čo? Mal si kapslu. Dáme... No. A máme survival. Nie. Tak to sa volá, že v kreatíve. Toto strecha. Haha. Počkaj, Robme screenshot. Mám tu česť. Počkaj, teraz ja.
tu v tomto videu robíš všetko. Však môj počítač. A síce. nie, nechaj ma. Ten, kto zabije slajma, dostane odo mňa 5 euro. Dobre. Čakať. Nevážne. Ináč, teraz vám ukážem. Býva niekde na Slovensku. Teraz vám ukážem jednu vec a dovidíte. Volá sa to, že áno. Toto je videjko na blbosti v kreatíve. Ty si to môžeš robiť pekne v tutoriáli. Dobre, no pozeraj. Toto bude tutoriál na automatickú pec, no paráda, takže tu dáte čestu, vedľa to huprík, na to pec, huper, čestu, tu dáte Huper, čestu, uhlie, huper, čestu. Počkaj, blbý moment. Nevie si zvyknúť na moje ovládanie. Dobre, takže teraz tu dám to zvyšné uhlie. A tu dáte to, čo chcete vypáliť. A tu dáte to, čo chcete vypáliť, ale ono sa to automaticky začne vypalovať a tu, keď sa vám to dovypaluje, tak sa vám to automaticky premiestí do tejto česti za 3, 2, 1 teraz. Aj keď to nemám tutoriál, ale robíme... A keby ste chceli ešte vidieť, ako chcete zakryť PC, tak vám to ukážem. Však prídeš a vezme. Dobre, dropry, komparátor. Môžeš si to robiť na tutoriále svojom, hej. Dobre, Toto robíme milosti, hej, z Denceru. Počkaj, tu sú dropry. Pozrite, tu bude komparátor, pekne krásne. Tu vám zasníva, že tu bude blok. Počkaj, ešte repeater. Repeater. Tu je repeater. A tak, počkaj, nie tak. Nie tak. Bože. Serem. A nie, toto nechá tu. A Tada. A jak ti tie bloky vypadávajú vonku? nie, repeater. Nemohol by si nám povedať, prečo ti tie bloky vypadávajú? Ježiš, však často som to nedal, Páne Bože. Prečo tá čest? Nie. Viete, toto je logika slajma. Je to proste čistý debil. Víte, ten komparátor, ten dropper vám proste zaznamená, že sú tu veci a proste vám to z dropperu vám to vyhodí Do česty. A keby to nikto nechápal. do česty. Dobre, ideme robiť. Pekne krásne, počkajte, nie, počkajte. Konec videjka. Nie, čo ti je? Skôr ste je počuli. Na nás pozerajú malé deti, ty debil. A, dobre. Kokotko hlupý. Dobre, nenadávaj, no. To nechci A viac. tak to, počkaj. Tada. Nie, čo robíš? Nie to dá. Čo? Tada. Nie. Áno. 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 Tada. Nie, toto. Áno. Tada. A tu máte Slime je debil. Tu máte automatic furnace a potom môžete urobiť, že tak, tetečka, hore čo, hej. Toto je už pravý slime. Lever a tu je to, čo v tomto let's play, o čo tu ide. Všetko zničiť. Presne tak, Demolition. Demolition mod activate. Počkať, keď chcem niečo vyskúšať, lebo keď dáš dispenser a dáš tu, počkať, TNTčka. no, keď tu dáš TNTčka, no. Počkať, tak... Aha, dobre, to bude paráda. Dobre. Dobre, takže... Dáme si tu proste dispenzery. To sme presne potrebovali, ne? Tak. Taký dispenzer by ti mohol aktivovať tu všetky TNTčka. Vážne? Vážne. Aj tak aktivuješ iba jedno TNTčko, takže je ti to na... Dobre, tak... To ste akože nepočuli.
Tak. Počuli to? Tak. Sme zaneprázdnení. Dobre, čo to je mostičko. Však ticho buď. Stip. Čo? To. Rata. Dobre, teraz tu si... Pozrieť do hreka není hriech. Presne, je to môj obľúbený let's player. Náš? Ja sa ti ukázal, čo len. Ej, Čo tu robíš? hladina. Nerob tu čáva zo seba. Nerob tu čávadu zo seba, more. Oh, shit. Haha, toto bude dobré. Si to mohol posplačať trocha viacej. Môžem dať čo? Prosím. Dobre, ale počkaj. Nakoniec videjko. Na konci videjka ti to dám. No však už je pomaly koniec videjka. Sme začali točiť okolo 16 dačov. Dobre, dám tu 5 dispet 0. Only. 2, 3, 4, 5. Prestaň. Sa teším. A na čo, že je koniec videa? Nie, No tak potom, že je začiatok videa. Aha. Nie! Poďme, stlačaj. Jaj, do faka. Sme nestihli. Nestroj. Môžem? Ale na to, že som dal 5 dispenzerov, to celkom dobre. Teraz sa dostáva do vedenia Dancer X. Na záver videjka. Pre tých, ktorí nevedia, chcel by som vám bachnúť skoro celý svet. Ale to sa nedá! Preto to urobíme jednoducho. Daj viac tam tečie mňa dole. Počkaj, tam bolo to je iba začiatok. Fuj, Máš lagy. mierne lagy? Mierne. Nie, že mierne. Oh, Fuj, ty kokos. A čo je? oh shit. Lagy jak svinia. No, asi tak. Sa neprekopaj k bedroku, prosím ťa, lebo keď spadneš, tak ťa zabijem. Nezabiješ. Nezabiješ ma. Ja idem ešte nižšie, hej. Hej. Do faka, jaké lagy. Lagy jak svine! O, do piči. Nie, slaň. Či? Dancer nám tu spadol. Nespadol. Nechcel si ma zabiť? Nie. Zabija! Ty debil. Pomoc! Zavolajte políciu! Ne. Zavolám na teba mestskú políciu. Aha, tam sú toto glowstone. Vidím. Dobre, takže tu si ukončíme toto videjko. Ak sa vám to páčilo, dajte like. Možno. A keď Sa vám videjko ešte viac páčilo, nezabudnite dať koment. odber a čukajme. Dobre. A máš, tak to tam nechá. Dobre, poď. Zabil to Spidera? Skoro. Jo. Nemôžu čemky, dobre. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. A pokiaľ nie, skočím do tamtej diery. What the fuck? On sa